Nikdy nevyhľadávaj svoje meno na dark webe. Väčšina ľudí si myslí, že dark web sú len skryté fóra a zvláštne trhoviská, kde sa predávajú nelegálne veci. Ale čo ak tam je niečo viac než len tie divné stránky? Strašidelné je to, že údajne existuje skrytá stránka, kde sú informácie o úplne každom človeku, vrátane teba. A tieto informácie majú byť veľmi znepokojujúce. Súkromné veci, ktoré si nikdy nikomu nepovedal, alebo myšlienky, ktoré si len sám pre seba prebehol v hlave. Už len aj to znie dosť desivo. Ľudia tvrdia, že tam našli staré adresy, fotografie z detstva, ktoré nikdy predtým nikde nezdieľali, alebo správy a veci, ktoré si písali v súkromí. Veci, ktoré by si nikdy nechceli, aby niekto iný videl. Ak by moje súkromie bolo niekde na hlbokom webe, asi by ma to celkom rozhodilo. A podľa niektorých tvrdení tam mal byť aj dátum tvojej smrti. Niečo, čo by väčšina ľudí určite nikdy nechcela vedieť. Tak čo si o tom myslíš ty? Je možné, že na dark webe existujú informácie o každom z nás, alebo je to celé len vymysel na Reddite a TikToku?